W's. Ježiš, to je hanba. Oni mu tam normálne dali izička. Vy ho zoberete na Wakeley, ukázať mu wakeboarding Američanovi a dajte mu izička, ktoré sa vyrábajú v Amerike. Milionárovi. Dajte ako darček slovenské suvenierky do americké izička. Čálovi, čo si môže kúpiť polku tej firmy Easy, tak mu darujete ako slovenský suvenír izička. To už prisahám nemôže byť trapnejšie. My vyzeráme teraz pred celým svetom, že sa snažíme normálne votreť do ryti Amerike. Že zoberieme ho na Wakeley, dáme mu KFC a dáme mu ako suvenír izička. Ty nechápe, že on si môže kúpiť izičiek koľko len chce, on nepotrebuje vaše spotené izička. V Amerike je toho plná. No. Poď sa, on nechápe, že prečo mu dali izička. Prečo dáte Američanovi na návšteve na Slovensku izička? No. Mu ide v hlave, že ja som sa tu ocitol medzi v tejto krajine je každý takýto retardovaný, postihnutý debil, alebo iba títo ľudia okolo mňa. What the fuck? I think it's the desert. It's not desert in Slovakia. What the fuck, they gave me a foam runner? What the hell? To je hanba, chápeš? Normálne, že on sa aj netvarí, že sa ho to potešilo. Lebo to je normálne, že hanba, čo ste mu dali. Ew. Damn. A to ešte mu to pchaj ty pod nos. On vie, ako to vonia. Určite má doma 400 párov týchto tenisiek. Why did you give me that? Why they give me that? Nikto nevie, Braško. Nikto nevie, že prečo by ti niekto ako americkej návšteve dával na Slovensku darček americké topánky. To naozaj netuším.